Tam si pozrite, či nahráva. Dobre, no to ako je bude sedieť, je to na vás, môžete sa počas jazdy aj prestriedať, že tí, čo budú vpredu, pôjdu dozadu a tak. No, my dva pôjdeme vzadu, vy chodíte dopredu s Jankou. No jasné. Hej. Dobre, už zaberáme. Dobre, áno, padlujeme stále do hodla. Ako? Ideme stále padlovať, že sa vezíme. No, veď kľudne môžeme dať easy padlovanie, keď to teraz hovorím, ten vás býva opäť. Troška za... Takže... To je viac napadlo, teraz sa viete. Tu sa lete dá pekne kúpať, sa tu dá skákať, tu je také meander vynleté pod tou skalou. Až tak, že sa z hora skáče? Takže, a z hora až nie, ale tak je tá jazdinka. Ne, môžem zastaviť, keby chcem zakúpať. Ono to príde samo. Dobre, tu budeme musieť ísť takto po pravej strane. Pozor na ten krík. Dobre, zabereme dopredu. Ak by nás trošku oprelo o ten krík, tak sa nakláňame k nemu. Vždycky k prekážke, nie od. Ale zabereme dopredu spolu. Hop. Najdeme hop. Rád. A hop. Zaber. Dobre, a teraz zase musíme ísť po ten strom odtávo. Dobre, pôjdeme čo najviac po pravej. Pozor na túto halu. Dobre. Pozor. Pozor. Janka, sipo. Dobre. A túto? Strom budeme musieť ísť tak, že si lahnete do rávku, dobre? No ty brďa. Dobre, poď, nevoj. Kurva, ja to hore. Sme tu, tak je dobre. Anka, ako? Halo, kamarát. Halo. Už som myslel, že nájde neprekletiť. No to nejde, že sa bojí. Dobre, trošku dopredu ideme na stred. Dobre, dobre. OK, dobre. Troška zvolníme teraz. Ten kodár ťa neudrel? Ten prvý? Ten bol taký, Oskar, tak. Bol dosť taký. No, to je dobré. Cekli? Ideme vpravo, ej, bude dole už skôr. Viadme tento vrhol taký za tej krizi. Tu je vlastne príkod toho bieleho váhu. Aha. Odtiaľ vlastne začína. Odtiaľ to začína vlastne dák, rieka vlastne. Janka, poď nie rýchlo, som grebo.
Juuu, chlapi. Zadky nám špinu dáku. Vidím, či plumiem. Už to by zle. Ešte nič. Hej, nech je dobré. Aj preto sme nešpekuloval, lebo on ide do Čech. Nás preto praví a reku, dohodneme sa na to, mi nebude pršať, lebo čo nám to bude na nič. Jo. Pomej, pomej. Není zašplichaná. V poslední, keď sme boli, tak tiež po takéto nám zašplichalo a už to bolo v čudu. Nebolo schválne. Janko, ja to nebolo schválne. To by si bol viac mohli. Kolená mám vysoko. Keď sme tady byli, prišli, sme boli takí narobení vtedy, bolo dosť, bolo aj stromov bolo hodne, aj voda bola, tak nám ešte dva, kde menili korytá, akurát tam kopali. No. Bola taká komédia tam. Ale potom ešte na motokári ešte zvyšlanky. Dorazí, co? Tak potom ruky tak. Thank you.
neviem. Si tam trochu nájde. A potom ako človek môže ísť kedy chce takto sem, alebo musí dať čo mať nič? Neplatí žiadne nič. Teraz u nás napríklad v Slovensku, alebo kde tam majú hej, že nemôže ísť len tak bez inštruktora, alebo hej. Teda bez človeka, ktorý má oprávnenie na to. Takže tu keď chcem sa ísť podaftovať, tak sa môžem. A to asi nie, neviem. Ono je to akože dobre skúsiť. Ale možno, ako to je raz v rade, že prejde z inštruktorom, ja potom sa to dá. Minimálne, tak aspoň, keď by ste videli s volakým, že kto ide pred vami stopu, na tej bele, to je také, že sa to tam človek rýchlo pomýli, stratí a stačí, že trafí mŕtveho alebo také rameno, že proste vidí, že ide tá voda doľava, tak ho to láka ísť doľava a podstate musí toto vystupu platiť to naspäť. Ale tá voda je dvakrát tak rýchlo, že nie je také to, že človek no, tam to bolo dosť. Opatruje si, natočí. A mne bolo, keď tam zakričila ľavá strana, sme dreli. Tá voda je rýchla, dosť aj tá veľa taká technická, že tam... Ale to fajn. Keď si človek nevie, lebo nám musia jazdiť ako tak dobre, lebo ja už vidím, že za to zakrutou, čo ma čaká a tak, lebo že sme to naučili no. Spôj na spameť. Takže ja si tu ľudia smerujem dopredu, aj tým ľuďom viem povedať, čo, ale keď je človek prvý raz a vyjde zo zakruty a má tam potom zase ostresť, no. Neviem čo, tak je to, a není skúsený, tak o to horšie pre nás. Potom ho to tlačí pod kríky, pod stromy, kadečo a príde viacej negatívny zážitok. No. A dá sa, akože dá sa to veľa. Tam teda je to také, že... No nie je to na prvý raz, Iza. Poďme tam. Nie, mi prehodilo tam a... Ale bolo tam aj ostaký, bol taký riadny výmol, tak bola hlboká voda, taká do 2 metre tam bol, tak som sa tam pobublinkoval. Pozerám, vynorím sa, chlapi 10 metrov predo mnou reku a čo? Ale to je to, že tá voda je rýchla, človek aj v takejto hĺbke, aj tá nie je takejto to po kolená, má problém tam v tej vode ostať stáť. No, ako deň, ja som si ľahol len. Je to také 40 centí vody, 50 na niektorých miestach, ale tá voda má takú silu, že človek no. Postaviť. To bála potom po tých kamenoch, tu aj mnohí. No. A hlavne voda má teraz pozerať 3,5 stupňa, keď bude mať za 2 týždne 5, 6. Viac aj tak nebude mať. Si už nepamätám, že ja. Ale až teplá moc nebola. Ale zima mi tiež nebola, nemala mi byť kedy zima. Dal sa, 10 centí nižšie, tak je to skravo, ako bavia, nie? Pojdem asi.
Ten konár, čo Janku nabral, ten sa zlomil, pojený. Ja by som sa jedna ľakčil, ale nejde. Ale odný do pravca, keď si ho vychyťa. No. Hej, tady sme, čuk, zo dva na tri razy prerochytilo a už sme sa aj krútili. Ja neviem, odkedy sú otvorené. Pri tomto stave vody, tak max hodinku a pol. Dobre, dobre, dosť. To teraz to tak akurát, hej, tá voda. No, to je dobrá, teraz akože býva o polovicu menšia, ale dobre vystíli potom. A teraz má čierny váh 36 a keď jazdívame v lete, tak má iba 18. Takže, no, 18. Originál štartovávame, alebo štartovávali sme odtiaľto. Lebo tento čierny vás má menej vody, tak už je to neziazné. Aha. To vrchka spolieva, ktorý na to. To si priberáš čertovice. To je bociánka, no to je bociánka. Tam sa chodí, či nie? To je ozaj veľa, veľa vody, ale to je taký iba špecialitka. To je... Budú stiahná, bolo sa mi zdá. Oj, keď ste môžete spustiť aj dopravnú. Ešte mám skúsiť? Fotografía.